farebných olympijských kruhov symbolizuje, že na hrách sa zúčastňujú športovci zo všetkých 5 svetadielov. Kruhy sú navzájom poprepájané, čo vyjadruje, že vďaka olympijským hrám vznikajú pevné priateľstvá medzi športovcami rôznych krajín. A my túto myšlienku na našich školských olympijských hrách tiež podporíme. Dovolte, aby som vám predstavila ešte raz našich hostí, a to pána Pavola Blažeka, bývalého reprezentanta v chôdzi na 20 kilometrov, ktorý v roku 1982 vybojoval na Európskom šampionáte v Aténach bronzovú medailu v chôdzi na 20 kilometrov. Na majstrovstvách sveta v Helsinkách sa umiestnil na 6. mieste. 6. skončil aj na majstrovstvách Európy v Stuttgarte. Jeho najväčším úspechom je rok 1990 na majstrovstvách Európy v Splite, kde vybojoval zlatú medailu. Chcem ešte podotknúť, že nás 4-krát reprezentoval na olympijských hrách, a to v Moskve, Soule, Barcelone a Atlante. No a druhým našim vzácnym hostom je pán